rokov. Vítam medzi nami pani Denisu Kmecovú, ktorá nám o tom povie niečo viac. Vítajte. Ja viem o tom, že pomáha to ženám pri výbere profesie, alebo keď sa po materskej vracajú do práce, alebo boli choré a majú sa rozhodnúť ako ďalej, tak vy môžete pomôcť alebo nasmerovať ich. Tak ako? No, samozrejme, v mnohých oblastiach pracovných aj osobných coaching pomáha, tak aj v tejto. A v prvom rade si coach potrebuje ujasniť, o akú situáciu ide, či je to krátkodobé prerušenie pracovného pomeru a žena sa vracia do toho pôvodného pomeru pracovného, od ktorého vyšla, alebo teda ide do nového pracovného prostredia. No a ďalším dôvodom, prečo žena teda potrebuje coacha, je dlhodobá pauza. To znamená aj 5-6 rokov, niekedy je dlhšie z dôvodu viacerých materských. Tak manžel takisto môže pomôcť, ale niekedy práve ten manžel môže vytvárať takú úmyselnú alebo neúmyselnú blokádu, že nechce, aby žena odišla teda do práce. Alebo manžel zmizne. A nechá ženu s deťmi sama. Takže tam dochádza k takému zníženému sebavedomiu a tým pádom žena vyhľadáva aj našu prácu coacha. Urobme takú ilustračnú situáciu. Mladá žena má 2 deti, vyštuduje vysokú školu, pedagogický smer, ja neviem, vymyslíme si fyziku, chémiu, to je taká kombinácia, ktorá sa študuje dokopy. Po materskej sa chce vrátiť, ale zrazu nemá vo svojom regióne miesto, na túto kombináciu nemôže nájsť školu. Na druhej strane ju baví trebárs nejaká ručná práca, robí dobre keramiku, dobre maľuje a nevie sa rozhodnúť, že čo ďalej, že či teda hľadať nejakú učiteľskú profesiu alebo byť nejakou výtvarníčkou, ktorá sa živí tým, že bude robiť keramické nádoby a vázičky. Príde k vám a vy čo urobíte? Tak samozrejme, coach sprevádza tú klientku, alebo teda coachovanú osobu množstvom otázok a potrebuje si ujasniť situáciu, že na čo tá klientka rezonuje. To znamená, čo ju konkrétne baví, kladie jej množstvo užitočných otázok, sleduje tie najjemnejšie vibrácie, indície, ktoré vysiela klientka a na základe toho smeruje tie otázky. Čiže tými otázkami jemne provokuje klientku k rozmýšľaniu, k zamysleniu sa, ujasneniu si hodnot. A je to samozrejme dobrá téma na coaching, že cieľom by malo byť alebo výsledkom vedieť sa správne rozhodnúť. To znamená, že žena odchádza z coachingového procesu, že aha, tak toto je to, čo ma baví a kam by som sa chcela uberať. Aha, vy ste ako psychológ, nie? Každý coach je určitým spôsobom malý psychológ. Samozrejme, že nemusí to byť psychologický background alebo teda zameranie, vzdelanie, ale mnohí coachi teda majú aj psychoterapeutický výcvik alebo teda psychologické vzdelanie, ale nie je to samozrejme podmienkou. Ona odchádza od vás tým, že už by mala mať jasnejšie, že ktorým smerom sa uberá, že vy ste ju nasmerovali k tomu, kam teda ísť. Vy jej môžete aj pomôcť pri hľadaní už konkrétnej nejakej pozície? Konkrétnu pozíciu nehľadáme, my pomôžeme ujasniť. Samozrejme, môže byť množstvo oblastí, s ktorými sa zaoberá coach spolu s tou klientkou, ale jedna z možností je, že klientka sa vie správne rozhodnúť, ktorým smerom, aké povolanie si vyberie, a druhá možnosť môže byť napríklad práca na vnútornej sebaistote, aby sa tá žena vedela predať, aby asertívne vystúpila, aby si obhájila teda tie svoje zručnosti a aby tú prácu získala. Keď je introvert, tak vy upozorníte otvorene, že je introvert, že nech zostane v nejakej profesii, ktorá vyžaduje introverciu. Sledujete aj tieto charakterové veci? Samozrejme, že coach to sleduje, ale z iného dôvodu, nie z toho, aby radil. Coach nikdy neradí, coach len sprevádza, čiže nie je v roli odborníka a poradcu, ako to je napríklad pri tréningoch, psychoterapii alebo nejakom konzultingu alebo mentoringu. Coach je vyslovene partner rovnocenný, to znamená, že akurát provokuje tú klientku k tomu, aby sa niekam nasmerovala, čiže neradí nikdy. Tak ak sa budete chcieť nechať vyprovokovať k tomu, kam smerovať vo svojej budúcnosti, vo svojej profesii, tak vyhľadajte coacha, možno vám to trošku pomôže. A ja už teraz by som rada vyprovokovala moju kolegyňu Ivetu Malachovskú, ktorá je pripravená s pánom doktorom odpovedať na vaše otázky. Áno, my sme s pánom